Pripravte sa na cestu do jedného z najúchvatnejších miest na svete, do Núku. Dovoľte mi, aby som vás previedol týmto jedinečným hlavným mestom Grónska, ktoré je plné kontrastov a nečakaných zážitkov. Núk nie je len hlavné mesto, je to pulzujúca brána do arktickej divočiny. Leží na juhozápadnom pobreží Grónska, obklopené majestátnymi fjordmi a pohoriami, ktoré sa dvíhajú priamo z mora. Toto je miesto, kde sa príroda a kultúra stretávajú v dokonalej harmónii. História Núku je rovnako fascinujúca ako jeho krajina. Od prvých inuitských osídlení pred tisíckami rokov až po príchod Dánov v 18. storočí, mesto je svedkom bohatej minulosti. Navštívte Grónske národné múzeum, kde objavíte múmie z Qilakitsoq a spoznáte tradičný inuitský život. Uvidíte tu aj farebné domčeky, ktoré sú typické pre Grónsko. Každá farba má svoj význam a dodáva mestu veselý a malebný vzhľad. Prechádzka historickou koloniálnou štvrťou je ako krok späť v čase. Núk je dnes dynamickým centrom Grónska, kde sa spája tradícia s modernou dobou. Nájdete tu moderné kaviárne, reštaurácie a obchody, ktoré ponúkajú lokálne produkty. Zároveň sa nikdy nevzdialite od ohromujúcej prírody, ktorá vás obklopuje. Je to miesto, kde sa mestský život prelína s nedotknutou divočinou. Počas dňa môžete pracovať v modernej kancelárii a večer sa vydať na pozorovanie polárnej žiary alebo veľrýb. Pre milovníkov dobrodružstva ponúka Núk nespočetné možnosti. V lete sa vydajte na plavbu loďou po fjorde, kde budete pozorovať obrovské ľadovce. Je to dýchberúci pohľad na silu a krásu prírody. Môžete dokonca vidieť veľryby, ako sa vynárajú z hlbín. V zime sa Núk mení na zasneženú krajinu snov. Vyskúšajte si jazdu na snežnom skútri alebo psích záprahoch, čo je tradičný spôsob dopravy. Nenechajte si ujsť možnosť vidieť polárnu žiaru tancujúcu na oblohe. Je to nezabudnutelný zážitok. Grónska kuchyňa je jedinečná a odráža život v Arktíde. Ochutnajte čerstvé plody mora, ako sú krevety a halibut, alebo tradičné mäso z tuleňa či sobieho mäsa. Reštaurácie v Núku ponúkajú moderné interpretácie miestnych surovín. Navštívte miestny trh, kde objavíte autentické produkty a ponoríte sa do miestnej atmosféry. Je to skvelý spôsob, ako spoznať kultúru a zvyky Grónčanov. Núk je aj centrom grónskeho umenia a kultúry. Galérie predstavujú diela miestnych umelcov, ktorí sa inšpirujú drsnou, ale krásnou krajinou. Spoznajte otvorených a priateľských ľudí, ktorí vám radi porozprávajú o svojom živote v Arktíde. Núk je viac než len miesto na mape. Je to zážitok, ktorý vás zmení. Či už hľadáte adrenalínové dobrodružstvo, hlboký kultúrny ponor, alebo len pokojnú krásu divočiny, Núk má čo ponúknuť. Nechajte sa uniesť jeho kúzlom a objavte srdce Grónska. Núk čaká, aby ste ho objavili. Vydajte sa na cestu, ktorá vás inšpiruje a zanechá vo vás nezabudnutelné spomienky. Príďte a zažite Grónsko na vlastnej koži.